Chlapci kozlaňáci. Pre mňa ste stále chlapci a s tými kozlaňákmi to tak krásne sa nejak rimuje. Čo poviete? Dobre, nie? No nám je tady vždycky dobře. Vám je tu dobre, áno. Tak to som veľmi rada. Ja sa teším, že sa opäť spolu vidíme. A znova zapracovala moja telepatia, lebo nedávno som vás len tak zazrela v televízii Šláger a hovorím si, tak títo už u nás dosť dávno neboli. A predstavte si, splnilo sa mi to. Čím to je, že tá moja telepatia nejak takto funguje? Tak to nevím, to musíš vidieť ty, ale je to fakt, že som sa Peťovi Klimentovi trošinku zase pripomenul a ono to zabralo. Takže pokud si pamatuju dobře, tak sme tady byli v květnu, máji. Áno. V máji, no tak áno, už máme november, vlastne posledný november, takže to už je dosť dlhá doba. No a doniesli ste so sebou aj to vaše rozmarné devčátko? Přivezli sme, diváci si to môžu koupiť, ať už tady v šatne, nebo potom... To je dievča na predaj? Ne, to je název polky, to je název polky kozlánskeho autora Jana Kelnara, takže podľa neho sme to nazvali, že sme z Kozlán, tak sme s tím mu chteli vyjádřiť trošku ctí a... A je to aj názov albumu, áno? Áno, tak preto som do toho zabrdla, že sa mi to tak páčilo, že je rozmarné devčatko. A dobre, ste spokojní, vyšlo to tak, ako ste si predstavovali? To ja si myslím, že ty klipy sa nám tam zlepšují, tak jak tá muzika, takže my sme s tým spokojení, údajne sa to dobře i prodáva v televízii Šláger, takže myslím, že spokojenosť. Áno. Tak prežívame teraz také adventné obdobie, to sa rozprávam s každým a tak preto by ma zaujímalo, že aj vy ako pociťujete, ako prežívate tento čas do Vianoc. Tak my zatím asi s Romanem pracovne, Laďa samozrejme taký ten, potom určite k tomu nieco řekne. No povedz. No ja hlavne taký pracovne, abych to stihol do Vánoc a potom si trošičku ako do konce roku mezi týma svátkama oddechl, tak je potreba trošičku zabrať a nasadiť se a aby potom byl trošku klid přes svátky. A dokážeš to potom tak zastavit, to tempo? Keď tak zrazu zostaneš, pozor, aby ti to neublížilo. No tak druhý den už člověk jako se tak jako ošívá jako, a už je mu dlouho, už se těší do práce. A u vás je to tak, že keď je manželky pečú a teda vlastně do tých Vianoce toho nesmíte ani dotknout, tak se stále hovorí, nie, teraz nie, až na Vianoce nějakých tých sladkých dobrůd. Je to no, tak? Tak já to nevydržím, aj jak jí pomáhám samozřejmě, ano. Tak to musím ochutnat, jestli to dělá dobře, takže já to teda... Pomáháš jej čo, piecť? Ano, v kuchyni, no. Wow, naozaj? No áno, áno, to ona tak... určite ráda uslyší, když to tak... Áno, ale teraz hovoríš vážne, alebo si robíš srandu. Tak pomáha, trošinku i pomáha. Áno. No. Ja jenom nejde tak vymastiť plech. Áno. Ale ty vánoční svátky teda mám rád. Letos to mám naplánovaný, že od toho 15. prosince přestanu dělat a budu chodit jenom na procházky. Mám to fakt naplánovaný. Uvidíme si to teda, jestli se mě to splní, ale... No ja ti želám, aby sa to splnilo. Ďakujem. A už máš aj konkrétny rajón, miesto, kam na tie prechádzky pôjdeš? Jenom do Humen. Mne to stačí jenom do Humen, tak pekne. To záleží, kam ho ten pes vezme. Aha, takže to budú prechádzky so psíkom, áno? Máš nejakého? Máš? Borečka, Jezevčíka, no, máme ho 2 roky, myslím, ten náš miláček. A to je super určite, že je to také milé, keď máš s kým vysť do tej prírody, no. Nedávno bolo Kataríny, také krásne meno, že boli ste hrať nejakú katarínskú zábavu. No, přímo katarínskou zábavu sme nehráli, ale hrávame teda každý týden, takže... A nejaká Štefánska bude? To asi ne, zatím sa nikto neozval, u nás teda to bývá, niekdy dřív to bývalo asi víc zažité, že teď už tak po okolí to nebývá. Ale... Já bych řekla i ta Kateřinská, že to bývalo teda dost, ale teď už je to dost málo, se to objevuje kde někdy Kateřinská zábava kolem nás, takže málo kde je. Na Galeta Štefanská to ešte sem tam býva, ale tak možno, že to zaberie, že ešte sa niekto zve, alebo si chcete naozaj oddychnúť. Občas môže niekomu vypadnúť kapela, tak sa skúsi podívať, že máme voľno, takže určite to přijmeme. No. No. Možno. My sme sa domlovali už dřív, že ako od tých svátku vánočních až přes ten Silvestr, že bude mať voľno, že proste si udeláme, že si uděláme pěkný svátky a hrať nebudem. No, a tak... Keď si spomenul ten Silvester, ani Silvestra zatiaľ. Silvester práve se letos nikto neozval, takže asi budeme doma, budeme se věnovat manželkám nebo dětem, nebo já nevím, já teda asi budu doma, protože manželka bude někde pryč, takže já budu hlídat psa, aby se nebál, protože taky máme malinkýho psa, ten se bojí jako těch rachejtlí a toho, takže se mu věnuju. No, dobré. Já kdybych už to nemohl vydržet na Silvestra, tak vám dojdu zahrát, jo? Pod okno. No, no.
Tak to by mohlo byť tiež zaujímavé. Áno, prekvapí ich normálne, ale už teraz to nebude prekvapko, lebo sme to už troška prezradili. Ale tak oni na to zabudnú a možno niečo vyjde. Dobre, chlapci, tak dobre by sa mi s vami rozprávalo, ale tak určite ste tu na to hlavne, aby ste našich divákov potešili svojimi krásnymi piesňami. A dnes teda zrejme odznejú piesne z nového albumu, áno? No, tak udelali sme takový mišuň, jak by řekl, ano, český, slovenský, jedna tam, ano, bude. No, ano, ako, ano. Dali sme tam nejaké starší, uh-huh, co se třeba tak moc často nehrávají, takže sme, uh-huh, tak by sme na ne nezapomněli a, ano, udělali takový myšmaš teda. Uh-huh. Tak ja vám želám, aby teda to rozmarné devčátko vám prinášalo šťastie, aby boli diváci, poslucháči spokojní. No a samozrejme, aby ste si tie vianočné sviatky užili, ako sa len najkrajšie dá. Ďakujem vám pekne za rozhovor a poďme si opäť zahrať. Ďakujem. Ďakujem. Chlapci kozlaňáci. Tak opäť ďakujeme za potlesk. Doufujeme, že sa vám písnička líbila tak, jak Petrovi Paulíkovi ukazoval jednička, takže dobrý. No, doufáme, že se vám líbí i naše barva triček, protože my jsme zvažovali, které polokošile si dneska vezmeme. Minule jsme byli v červených, tak padla volba na černé, ale řekli jsme si, bude tady Black Band, to je blbost, že? Pak nás napadly ty, co máme ty krojové, ale to by jsme zase byli hezčí než Franta Uher, takže to jsme taky nemohli. Tak jsme nakonec vzali tuhle barvu a myslím, že se podařila. No ale Peťa chtěl... Díky. Peťa Pauli chtěl trošinku tancovat v nějakým rytmu, takže tam dáme Valčík, Nesl ptáček přes Moravu, Peťo, pro tebe.